Kulturno-osvetové centrum patrilo v útorok 20. februára členom miestnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska, ktorí sa stretli na výročnej členskej schôdzi. Predsedníčka organizácie Ľuboslava Végová privítala na schôdzi aj predsedu okresnej organizácie Lubomíra Bola a predstaviteľom mesta Holíč na čele s primátorom Zdenkom Čambalom. Primátor v príhovore ocenil aktivity členov organizácie a ich významnú spoluprácu s mestom. Tiež by som vás chcel poďakovať za vašu činnosť, nielen v tom senior klube, ktorom obohacujete to dianie v meste Holíč, ale aj vašim aktívnym prístupom na tých podujatiach, ktoré či už robíte vy vo vlastnej réžii, alebo sa pripojíte k mestu Holíč, odboru kultúry či odboru sociálnych vecí. Za to patrí veľká vďaka a myslím si, že každý jeden vždy prispiejeme do tej mozaiky kultúrnych, športových či spoločenských podujatí rovným dielom a za to vám chcem nielen v mojom mene, ale aj v mene všetkých Holíčanov naozaj úprimne poďakovať. Okrem správ o činnosti či hospodárení organizácie za minulý rok bolo súčasťou programu aj vystúpenie folklórneho súboru Valša. Minulý rok mala holická organizácia, ktorá oslávila už 40 rokov od svojho založenia, 682 členov. Tí sa počas roka stretávajú na svojich podujatiach či rekreačných zájazdoch alebo pomáhajú pri organizovaní mestských kultúrno-spoločenských akcií. Okrem bilancovania zazneli v programe aj plány organizácie na tento rok. Na záver sa účastníci schôdze zapojili do diskusie s predstaviteľmi mesta, ktorí odpovedali na ich otázky.